mucho cohete. Standing ovation. Čo toto má znamenať? Čo nám to tu chcete podpáliť, či čo? Čierni, sľuboval si, že všetko bude v najlepšom poriadku. Čo to má byť? Ježiš Maria, není tu lekár nejaký. Ďakujem. Janko, ale to je detská doktorka, tá by ti mohla iba toho dieťa pozrieť.